Ahojte, vítajte pri tomto videu. Ja som Sára, som lektorka taliančiny, ktorá verí, že bez práce nie sú kornety. V tomto videu by som vám chcela ukázať 5 častých chýb, s ktorými sa stretávam pri mojej práci, no povedala by som naozaj, že denne, a týka sa to úplne všetkých úrovní, či už úplných začiatočníkov, alebo aj úplne pokročilých študentov. Pozrieme sa vždycky spoločne na vetu, v ktorej bude nejaká chyba. Potom budete mať 10 sekúnd na to, aby ste si tú vetu skúsili opraviť. No a následne si to spoločne vysvetlíme. Tak, poďme sa pozrieť hneď na prvú vetičku. Ecco qualche esempi. Chyba je v tom slovičku esempi. V tomto prípade ho musíme mať v jednotnom čísle esempio. Je to kvôli tomu, pretože predtým nasleduje slovičko qualche a qualche si gramaticky v taliančine vždy vyžaduje jednotné číslo. Jeho tvar sa nikdy nemení, čiže qualche je stále qualche a teda za ním vždy jednotné číslo. V tomto prípade sa nám to môže často mýliť so slovenčinou, respektíve tá slovenčina sa nám tam môže trošku pliesť a to nás potom mýli a núti robiť chyby. Takže naozaj kľúč je odpútať sa od tej slovenčiny a sústrediť sa iba na to, ako to funguje v tej taliančine. A v taliančine pravidlo znie, že za slovíčkom qualche vždy nasleduje podstatné meno v jednotnom čísle. Alternatíva k tomuto, kebyže si to nevieme zapamätať, je používať alcuni alebo alcune, ktoré si zase vždy vyžaduje množné číslo, ale pri tomto už si treba dávať pozor aj na to, že to alcuni alebo teda alcune sa mení podľa rodu, čiže alcuni v mužskom rode a alcune v ženskom rode. Významovo to znamená úplne to isté, takže keď ja poviem ecco qualche esempio a ecco alcuni esempi, tak to znamená naozaj úplne to isté. Druhá veta. Di solito ci sono molte gente. Chyba je zase v nesprávnom použití množného čísla. Pretože v tomto prípade tu máme slovíčko la gente. La gente je v taliančine vždy jednotné číslo a ženského rodu. To znamená, že všetko, čo sa vo vete viaže k tomu, musí nasledovať jednotné číslo a ženský rod. Takže my nemôžeme povedať ci sono molte gente, ale musíme povedať c'è molta gente. Veľmi nám v tomto prípade vie pomôcť ten člen la. La je člen ženského rodu jednotného čísla a určite, keď sa učíte nové slovíčka, tak viete, že nové slovíčka sa treba učiť s členmi. Čiže keď poznáte slovíčko gente, tak musíte mať úplne zafixované, že sa povie vždy la gente. V tom prípade zase treba sa odpútať od slovenčiny, pretože v slovenčine my to preložíme ako ľudia, ale po taliansky proste gramaticky to je takto. Takže sústrediť sa zase čisto iba na tú taliančinu a nechať slovenčinu slovenčinou. Tretia veta. Vado al dottore. V tomto prípade máme chybu v predložke. V taliančine pravidlo znie, že s osobami používame vždy predložku da. V tých prípadoch, kedy chceme vyjadriť, že u tej osoby sme, alebo k nej ideme. Čiže týka sa to kľudne aj rodiny, hej, keď chceme povedať, že idem k mojim rodičom, stále cez tú predložku da. V tomto prípade to musíme spojiť aj s členom, pretože v taliančine sa vlastne všetky profesie viažu s členom, takže musíme to spojiť a vznikne nám z toho prepozizione articoláta. Teda nezabúdajte, naozaj je to veľmi častá chyba, dá sa používať vždy s osobami. Štvrtá veta. A sabato sono uscito con un mio amico. Aj v tomto prípade je chyba v predložke. Tentokrát tam tá predložka nemá vôbec byť, pretože v taliančine s dňami v týždni nepoužívame žiaden člen ani predložku, okrem prípadu, kedy chceme zdôrazniť, že sa to opakuje pravidelne. Čiže keby chceme napríklad povedať, že každú sobotu chodím von s mojim kamarátom,
tak v tom prípade môžeme použiť člen, v tomto prípade to bude člen il, alebo predložku, ale pozor, iba predložku di. Ale keď vo všeobecnosti hovoríme, že túto sobotu, alebo iba jednu nejakú sobotu, tak nepoužívame vôbec žiadnu predložku, ani vôbec žiaden člen. Čiže v podstate, keď sa to tak vezmeme, ja vždy hovorím aj mojim študentom, že ono nakoniec je to pre nás jednoduchšie, pretože nemusíme rozmýšľať nad tým, akú predložku tam použijeme, ale je trošku náročnejšie si na to zvyknúť. Posledná častá chyba. Mia figlia piace disegnare. Zase máme chybu v predložke, chýbajúca predložka. A mia figlia piace disegnare. Toto sloveso piacere vo všeobecnosti v taliančine vie porobiť trošku problémy. Myslím, že tomu by sme mohli venovať jedno samostatné video, že ako to funguje, ale na čo nikdy nezabúdajte je, že sloveso piacere sa viaže vždy s predložkou a. No a ono, táto predložka a je často schovaná, že my ju nevidíme. Lebo keď povieme napríklad mi piace, tak v tom my už máme schovanú aj tú predložku. Alebo che cosa ti piace fare, v tom ty zase máme schovanú už predložku. Ale keď nepoužijeme nepriame zámeno a použijeme iba nejaké oslovenie alebo meno a tak ďalej, tak my musíme tam použiť aj tú predložku a. Tak čo, robíte aj vy tieto chyby? Ak hej, tak nezúfajte, je to úplne normálne, ako som povedala, sú to časté chyby, s ktorými sa stretávam denne a budem rada, keď mi dáte vedieť a budem ešte radšej, keď zo pár z týchto chybičiek z vašej taliančiny vymizne vďaka tomuto videu. Tak určite ma sledujte na Instagrame, som tam ako amalo.it a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Čaute!